Vydarila na lomu. Dajte mi, tam je lyžička. Teraz ti zhorí ruka. Ale jaké zhorí. To kyselina už. Máte vypito. Rýchlo, kým to nevybuchne. To ani nevybuchne z ľudí. Nech sa toho bojí. Porlové. Niekto nás dobre održal. Ale ono to tam bolo. Ja, keď Johnny by sa nedostral. Počkaj. Ale to musíte zamiešať tú kokolu. Netreba tam viacej kokolu? Podľa mňa to musí byť jednoducho vo flaške. Aby to bolo uzavrené. No. Inak áno, lebo takto tie bublinky idú preč. Tak toto kudlo nevyšlo. No čo tam je? Je moje. Nejakú flašku. To nie je dobré nápad. To iba znovu napadne. Skok!